Ja vás vítam pri novom vlogu, akorát idem po Kuba a dám to ticho, nech vás to neruší. Akorát idem po Kuba a ideme do Blavy, pretože tam mám nejaké točenie, spoluprácu, a to konkrétne so Cinemaxom, takže toto je dnes Cinemax vlog a teším sa na to. Je dobré niečo nové a nevedel som kvôli tomu spať, budil som sa, ale že koľko je hodín, ale už to máme tu, takže ja bežím po Kuba a čo ste čakali teraz, čo spravím, na hlavu sa to a my sa vidíme potom pri Kubovi. Je tuna! Čau Kuba. Kokotek. Jo, 6 ráno mi volám, ešte spím. A digom... Len aby ste pochopili, o 6:30 sme sa dohodli, že budem tu a ja mu len volám proste o 6:00, hej? Že Kubo proste, že si vstal, lebo mi neodpisoval a ten kokos mi zdvihne. No, čo sa dačo deje? Ja neviem, však je 6 hodín. No, ale čo sa deje? Ty si kokos, však ty nerobíš sa ráno, či čo? 6:30 tu máš mi. To je kokot, to je proste, chápete, debila. Malička zastavinda na kávu. Medzi Laborciach na pumpe. Ochutnám. Fuj. Ahojte. Nazdar. Alibeterči. Kurvy. Zatiaľ tvoje pocity, Kubo, jaké sú? Pocity? Dneska je ten deň, keď sa všetko zmení. A teraz dám dramatickú hudbu a povedz to ešte raz. Dneska je ten deň, keď sa všetko zmení. Kokot v kinách od 12.3. Už chytám bratislavský prízvuk. Povedz ty, ne? Odlož tu doprava. Ti úplne jebe, alebo čo? Ono, čo si dáme na obed? Nejaké halušky? No neviem, či tu majú halušky, ty kokot, ne? Kurva! Kedy toto skončí? Do piče. Počúvam. Jak jazdíš, ty kokot! Geňo! Čo je? Konečne sme sem prišli, konečne, a ja už vidím barber shop, pretože ideme za Chris the Bee, neviem, či som to už hovoril. Ale každopádne je mi trošku zima. Chris the Bee, ti to zaručí. Som začal ešte pivnici aj s barlami. Ja som naprdoval, kým oni len čakali. Dávami, zasraní, pozerali na to ako rako na klavír. Ej, mám biele zuby ako Bugs Bunny. Hejteri si do svojich slipov... Kubo je už hladný. Čo by si dal? Segedin. Dáš to také ľahké? Také ľahké. A k tomu čo? Kapusnicu. Nech ma fajne zduje. V živote nemal. Čo? Si to mal? Ne. Chceš dať? Na toto nosné dierky, čo mám. Som to spravil, lebo ešte som si nedal do nosa. Ukáž, no? Že vytrhnul chlupy z nosa, nie že do nosa. Ne. To čo je? Teraz budeš... Som zvedavý, čo to bude, ale bojím sa. Čo cítiš? Čo cítiš v nose? Plast. Teplé to je, či studené? Teplé, ale také jak plast. Všade mám tvoje kopytko. Dobrý slizolín. Aké slané. Priatelia, ja vás zdravím, práve sa nachádzame na Krížnej 19, prišiel za mňou Šrác z Nemecka a idem ho strihať. A čo ešte im povedať, ne? Môžem mi požičať na obed, práve. Tebe mám stále. Milujem ťa navždy. Ale vrátiš mi aj do 3 dní od požičania. Že vás trochu... Počúvaj slova. Funky, yes, fuck ten koncert, to phone alone. On je inak z Francúzska, on není z Grécka, jak rozpráva, on je z Francúzska.
Ja som majiteľ, nech sa páči. Poďte ďalej. Kľudne ukáž mi, že jak to tu máš, vieš. Prosím ťa, koľko ti trvalo toto vybudovať? 7 dní. Mal by si s ním sadnúť, že vám hovoríš, že či sa poznáte. Hej. Ježiš. Zober ho. A ten šrác, ten čávo, čo sa bol teraz utiaľ strihať, rozumieš? Jak Jim Carrey vyzeral. Ale prisahám, ja som veľa neostal, dal som telefón. Som myslel, že sa pošíkam, ten je rád. Z Petrušky. Ten je rád. Z Petrušky, áno. Jim Carrey. Počul si toho tigra. Tigra rofinku mi dalo na bok, hej. Tomu, pijeme tomu, není to náhoda, že u jednoho stolu. On nevidí na mňa, že som muzikant. To sú tí Španieli, more. Pozrieš ho na obed, ešte ti auto ujebe. A že vraj z Grécka. A že vraj z Grécka, je. Z Grécka má jogurt, more. A vieš, čo je najlepšie na tom všetkom? Že on ešte ani nemá vodičak dokončený. Cigánsky lifestyle. Proste ideme natáčať video. To ten chuj si dá veci do takejto tašky. Okay, tu. Čo? Ja? Máš Ale narodeniny? toto bolo na zemi. Si dostal narodeninú tašku, alebo čo? To bola prvá, čo som mal v aute. Nič iné v aute. Si pána moje majevne. Takže už sme tu a ideme akurát točiť. Prázdne kino. V celej. Kubová hlava na celé kino. Kedy toto skončí? Akurát riešia, že by som potreboval nejakú slaninu. Takže uvidíme, či sa to vybaví. Nenareš to, ale že... Ja neviem. Naservíruj. Teraz ma nič na rýchlo nepadne, bo viem, že máme 5 minút. A čo hľadáme? Daj akú hlášku proste, že vieš, ja som minule, keď sme točili, tak som povedal, že tu mám kľúčik, som mu povedal, povedz, namáš to. A som vtedy plúvol na ňo, vieš, že kľúčik do zámku, namáš to. Teraz ešte taký by sme mohli tam dať. Ale vieš, nareš to. Tá dobre, daj mi. A bude to vidno na kamere? Vidno to, že reže kolbasu? Lebo tá kapma je tu dole. Ani moc ne, no. A keby som tak chytil, že... Dáš si. Aj toto už. Tak, hej? Dino, hej? Dobre. A ja poviem, ty povieš, že... Ja poviem, dáš si. A ty, že... No dobre, no. A ja poviem, ešte keby si mal uhorky, a vtedy príde fľaška. Hej, dobre. Jo. A vtedy poviem... Nie, skús sa nás pýtať, nemáte náhodou uhorky? Nie, keby si mal uhorky a vtedy priletí fľaška že mám. od vás. Tak. Hovorím, no, poďte tu dole, chlapci. A otvoríš ich tu, hej? Hej, vieš, že mám, a podám ti ich a my sa skáčeme. Skáčete ku nám. A ja ti podám tú horku. Ty ješ na Dobre, hentu, hej. hej. Dobre. Poďme o tej zabíjačke. Môžeme? Poď. Nie taká zabíjačka. Jak to tá klobáska. Dáš si? To daj, no. Keď ešte by si mal do tej uhorky. Chlapi, a viete, že máme? To piči. Dobre, poďte, daj, ja doplň. No, dobre, už ich mám predpripravené. A už ma tak robí. Hej. Taká zabíjačka. A s nožikom. Hej. Nie taká zabíjačka. Môžeš? Nie taká zabíjačka. Až tu ju cítim. Dá si? To daj, no. A ešte keby si mal také uhorky. A viete, že my máme? Chlapi, dobrú chuť. Dávaj, poďte, dávaj. chlapci, poďte. Na, ochutnaj klobásu. Dobrá? Dám ti hneď, dávaj, všetko narežeme si poriadne. Ja vás nenechám len také zabíjačka je v telke. Dávaj, hej, chceš aj ty môj? Spravíš vojačky? Vojačky, tu máš uhorky. Dobre, cíťte sa dobre, chlapci. Vidíš ho? No, takže... Chris. Takže naše video máme dotočené. Chris teraz nemôže. A ukážem vám ho, ako to tu vyzerá zatiaľ. Dobre, skúsim. A tak dobre, pozri, uvidíme, ak pôjde, vieš. Musíš ísť preč. Tento bordel nevidno? Nie. Tamto, hej. Ten bordel? Tam ten bordel, hej. Dobre. Keď môžeš... Takže takto. Zatiaľ sme tu už hodinku, celkom to ide. Dotočíme pár záberov, teda Chris dotočí pár záberov a ideme ďalej. Preď. Ja som to dával na jedničku, keď to chceš robiť, tak ja som robil vtedy. Tak si to predstavuješ, ak som robil v tom garáži? Tak na jedničku. Lebo ja som prišiel tak, vieš.
Vieš čo myslím? Áno, áno. Vidno? Nevidno? Keď to mám? Tak ty vieš po nemecky? Ja tak trochu. Dobre. Boj. Kristiánko, ako no. To je tvoje, Dobre, tvoje? nedám ešte raz. To je celé tvoje ale? Hej, hej. Nový kapitán síce nemá piče, sorry, síce nemá super sérum. Dobre, ideme. Nový kapitán síce nemá super sérum, ale má gule postaviť sa proti tomu, čo neviem čo, piče. Tam to máš, chlape. On ani čítať nevie tu na to ten text, chápeš? Dajme to tak na dva, ale... Nový kapitán síce nemá super sérum. Dajme to na dve vety, prvá pôjde tak, Môžeme? Ako Gladinečko dobre, ale na môj vkus trošku veľa maďar... A počkaj, hlasím sa, lebo tam máš mikrofón, sorry. Dobre. Jo. Ako Gladinečko pozri, dobre, hej, ale na môj vkus ako trošku veľa maďarčiny, dobre? Počuť, tak veľa problémov máš, nemám ti ich vyriešiť. Kris, trošku nižší testosterón, hej. Dobre. Si ťukni na tvár. A sa to vypne, vidíš? Môžeme? Máš pláčok? Chris sa tu teraz učí ešte? Hej. Učím sa na notebooku svoje vety. Na maturitu. Čo vám k tomu poviem, šteniatka? Kapitánka je úplne novúčky vynovený a uvidíte ešte aj krásňučkého Indiana Jonesa. To je strašné. A však keď bude mať takto notebook, jeho tam nevidno. Ne, môže ho tam mať aj. Tam sa nekúkaj, tam asi či. Ideme na posledný záber tohto večera. No. Prichádzaš tu, hej, jak veľký pán. Dajte mi najluxusnejší lístok do kina. Hej. Počkej, ideme po oných. Najluxusnejší, oni ma poznajú celý život. Sabina Ostrovú, si to videli na stredu. No, myšte, bo nevedel si. No to je to, že povieš, tu mám skrytú a znie tak, keby si tu mal skrytú brzdu, chápeš? Lebo hej, lebo tu keď povieš, tu mám skrytú a povieš, to povedáš. lebo ty nemáš brzdu skrytú, ty tu máš vodku skrytú. Vodku? Máš vodku skrytú? Fú, šťastie, že A on ja je dáva brzdu, už som Dobre. okej. Tvrdé mám, nevedel som, jak brzdu prepáč. No, tak. Áno. No, myšte, bo už. Ja počuť, nevedel som, jak brzdu prepačovať. No, super. A tu už je ďalšia scéna. Asi posledná. Ja sa zdržali s kapitánom. VIP. A to nebolo toto. Sério, môžem rovno nalievať, dobre, nalievať mi, hej? Dál. Tam nás tekaj. Aha, Spriadna Sebe a potom nám, a tak rýchlo to správ. môžeme? Hej. Dobre. To asi aj stačí. Hej. No, takže máme úspešne všetko za sebou absolvované. Stihli sme barber, kino a teraz sme pred Jovy Pointom a ideme ochutnať nejaké palacinky alebo niečo sladké, ne? Sandviče. Sandwich? Sandwich, Ja by som no. udrel niečo Palacinku, no. sladké, vieš. A ideme volať ešte raz Chrisovi, či nás neostriha trošku, teda Kuba. Lebo sme nestihli po obede. Hej, lebo sme to nestihli, všetko bolo tak rýchle. Ale ja si myslím, že dobre dopadol dnešný deň, ne? Pohode. Takže ideme na palacinku. Aba! Chris. No, ideme na palacinku, hej? Ja som si dal jahodovečku. A ty máš? Banánovečka. Čo máš? Banánku. Banánku. Som zvedavý, jak to bude chutiť. Palacinky už máme v sebe. Ešte aj parkujem na tomto vyhradenom mieste. Máš dobré palacinky, musím povedať.
Jovi, vieš čo robíš, takže pácinky boli dobré. Jo. Ne taký som strapatý, hej. Chceš fajčiť? Poviem, Dobre, idem s tebou. A ešte ideme za Chrisom, takže. A potom už len cesta domov. Jak jednorožec som, ty kokot. Cesta domov. Tak uvidíme, či pôjdem ja, alebo Kubo. Čo? Čo povieš, fešačík? No, nemám tu na vodičak. Nemáš vodičak, hej, zo sebou. Tá, čo kopnem hneď. Takže tak, no. Bol to dobrý deň. Bol to súprový deň. Akože toľko vecí zažiť za jeden deň. Podľa mňa to. Bol to dobrý a zvládli sme to dobre, ne? A tento chlapec si to fakt, že zaslúži. Takže hej. I'm crying right now. Subscribe, follow. To až na konci videa. Sorry. Ne, môžete kľudne teraz. Viete, čo máte robiť, ďakujem vám veľmi pekne. Ne, ale už sa pomaličky rozrastáte tu na YouTube, čo som veľmi rád. Aj keď to nejak často nepridávam, ale začnem. A mne sa rozrastli do nohavice teraz dajú. Sa ti rozrástli? Konce? No dobre, no tak vidíme sa u Chrisa. Akurát som s mojím Starkým, ktorý konečne rozhýbal kosti. Poď aj s Cube, poď. Daj mu. A vôbec som nečakal, že by mňa mali na stene, ale pozerám sa sám na seba teraz hore a je to pre mňa veľká podsta. No poď, daj mu, natankuj mu, hej. Pá. Poďte 5 sekúnd, poďte bomby. Dali ste to. Tu je náš král jediný s citrónom v ústach. Dobre, a čo budeš nám tak vedel povedať, more? S citrónom v hube, povedz mi tak čo. Citrón? Citrón. Takže máme to za sebou. Je to skurvený, vyjebaný, hnusný deň, piča vyjebaná kokot. Ale ne. Užívam si to zatiaľ. Poď tam, lebo sa chcem vyšikať, nebudem tu šikať. Idem hľadať Chrisa. Aha. Započúvajte sa do krásneho zvuku tejto krásnej prírody. Pekný porost. Pekný porost, Ohane. Domoj! Ne, ja už dávno som na chlapcov. Ne. Ja chci pústať do môjho chleba. Boli sme v OFA. Presný. Octagon Fight Arena. Takže je to extrém. Nedá sa porovnať. Je to brutál. Lebo my v Košiciach, však vy Košičané viete, ale my chodíme cvičiť ku Tomášovi Možnému. To je asi to najlepšie v Košicach, podľa mňa, ne? Ale toto bolo trošku zase niečo iné. A bol to strašný brutál. Jaké tempa išli tí chlapci, že tu boli. Ježiš! Som mal vlhké do lavičky. Ne, fakt, že super. Rešpekt, vyšiel strašný rešpekt z tých ľudí. Ja som ostal taký oparený, že tiebe, že proste také bomby do toho išli, nohy bum bum, tento vreskal s tou sirenou po nich, akože zaujímavá skúsenosť to len vidieť a určite v ďalšom vlogu by sme to mohli tu aj vyskúšať, napíšte mi koment, či to máme vyskúšať. A či ho mám rozjebať. Hej, či máme vyskúšať tréningy s nimi a prídeme zase do Blavy, jo? Strihať som začal ešte pivnici aj s barelami. Ja som naprdoval, kým oni len čakali. Chris the Beast. Zasraním. V ruke mám svojčík a zabil, strašne zabil. Nožnice, britva, moja zbraň. Keď sa ti toto video páčilo, tak určite
A taktiež, keď sa ti toto video páčilo, tak budem rád za každý jeden like a za každý jeden komentár. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Už to budem točiť častejšie. Takže veľmi sa teším na ďalšie videá. A to je asi všetko. Majte pekný deň a užívajte.